Červené svetlá zhasli a v tejto chvíli máme odštartované výborne. Lewis Hamilton fantasticky vystrojil na tretiu pozíciu a Max Verstappen je na čele pred Carlosom Sainzom. Tak opäť tu máme fantastické korenia, nehoda! Obrovská nehoda! Vidíme tam jeden z monopostov, dolu hlavou sa vrútil do bariéry. Jušuš Mária, normálne tuhne krv v žilách. Okamžite červená vlajka. To vyzeralo absolútne strašidelne. Červené svetlá zhasli a v tejto chvíli máme odštartované Carlos Sainz versus Max Verstappen. Pozrite sa, skoro ho tam natlačil na betónový múr. Max Verstappen musel si to tam trošku skrížiť cez obrubník, ale tento súboj pretrváva. Tento raz Sergio Perez mal výborný štart. Musí sa obrániť pred Charlesom Leclercom. Pozíciu si tam tvorí aj Lewis Hamilton. Oh, 4 monoposty sú tam na sebe. Kontakt Charlesa Leclerca so Sergio Perezom. Lando Norris versus Lewis Hamilton. Tak teraz to bude nesmierne tesné. Sergio Perez tam má podľa všetkého poškodený svoj monopost. A Max Verstappen sa bráni. Pozrite sa na Leclerca. Sekcia Brooklands. A Verstappen ho tam vyviezol. Tak toto bolo na hranici pravidel z vonkajšej strany. Lando Norris a Lewis Hamilton. Tak teda piloti si vôbec nič nedarujú. Sledujeme posledných 9 kôl veľkej ceny Veľkej Británie a vidíte, že Hamilton ide defenzívnu líniu. Sergio Perez si hľadá priestor, ako by sa cez neho dostal. Tlačí sa tam na vnútornú stranu a pozor, je tu aj súboj vo Ferrari. Sainz sa dostal cez Leclerca. Tak to je priam neuveriteľné. Perez je pred Hamiltonom a Leclerc bojuje koleso na koleso s Carlosom Sainzom o víťazstvo v Silverstone. Absolútne šialená veľká cena. Tak to sú obrázky, s ktorými rátal asi len málo kto. Vyjednávanie boje, pozrite sa, tu je Lewis Hamilton versus Sergio Perez. Vo výjazde z Lafieldu a pôjdeme do Kops. Vieme, čo sa tu udialo minulý rok. Teraz je na vnútornej strane Sergio Perez. Pred ním je Charles Leclerc, ktorého obaja chcú zdolať. Fantastické vyvrcholenie veľkej ceny Veľkej Británie. A neuveriteľné, z čoho sa Sergio Perez dokázal vrátiť späť do boja. Samozrejme, s výrazným prispením safety caru a odstúpenia Estebana Ocona. Sergio Perez versus Charles Leclerc, mimoriadne tvrdý súboj v záklute stov. No neviem, či tam Leclerc nebol všetkými štyrmi kolesami mimo trate. Tento súboj pretrváva, tento raz tam číha na svoju šancu Lewis Hamilton. Pozrite sa na ten neuveriteľný trojsúboj, to je absolútne šialené. Lewis Hamilton v tejto chvíli na druhej priečke, neuveriteľné súboje Silverstone. Tak toto sú momenty, ktoré dvíhajú zo sedadiel, ale tieto súboje stále pretrvávajú. Sergio Perez a jeho neskoré brzdy vytlačil tam teraz Lewisa Hamiltona a naspäť sa tam vracia Charles Leclerc. Tak toto je neuveriteľná reklama na motorsport. Juj, tam by sa zastruhaný vlas vôbec nezmestil. Vyzerá to tak, že výhodu DRS-ka tento raz si vychutnával Sergio Perez a Fernando Alonso, pozrite sa na ňo, ten sa tam ešte natlačil. Neuveriteľné, kde mám stoličku? Pozrite sa teraz vonkajšej strany, si tam chystá výjazd Lewis Hamilton, ale zavrel ho tam tvrdo Leclerc a Alonso, starý lišiak, ten teraz bude číhať. Vonkajšej strany Brooklands to určite, Lewis Hamilton vyskúša, nie je opatrný, vidíme, že Leclerc mal poriadne neskoré brzdy a toto je šanca, pozrite sa z vonkajšej strany, Lewis Hamilton, nádherný manéver cez Charlesa Leclerca. Lewis Hamilton je na pódiu a ide naspäť naháňať Sergia Pereza. Samozrejme, ak sa ubráni pred Charlesom Leclercom. Kde sme teraz? Úplne som stratil prehľad. Leclerc je tretí, Leclerc je pred Hamiltonom. Tak tu sú nejaké kúzelné paličky, o ktorých nevieme. Neuveriteľné jazdy, neuveriteľné. Toto je Formula 1. Charles Leclerc s poškodeným predným krídlom a na starých pneumatikách dokáže zvádzať takéto neuveriteľné súboje. Teraz rýchlostná výhoda Lewisa Hamiltona, ktorý má opäť nos vpredu. To sú také tie inštinkty, povedzme, toho bojovníka alebo toho šampióna. Uvidíme, ale Mick Schumacher to možno vyskúša. Pozrite sa teraz opäť na jazde do Brooklands. Zväčšite to okienko, prosím vás. Ježišmária, tesný súboj medzi Verstappenom a Mickom Schumacherom. Možno posledná šanca. Carlos Sainz, posledné zákruty pre ňo. 150. veľká cena. A už sa stane realitou. To, čo bolo veľká cena Veľkej Británie, tu je víťazný Carlos Sainz týmu Ferrari. Druhý Sergio Perez na Red Bulle. A tretí, takisto po mimoriadne bojovnom výkone, Lewis Hamilton a takmer na konci ešte kontakt
medzi Verstappenom a Mikom Schumacherom, ktorý sa tam tlačí na vnútornú stranu. Šiš, skoro došlo ku kolízii. Richard Gonda má infarkt. Ideme ho tu kriesiť. Tretí Hamilton, štvrtý Leclerc, piatý Alonso, šiestý Norris. Siedmý Verstappen. Prvé body v kariére dnes pre Mika Schumachera. Kúpujte defibrilátory. To čo bolo zase?